Prichádzame z gymnázia akého svätého Mikuláša? Áno. Ja som spokojný. Igor je spokojný, to je najdôležitejšie. Mali sme dokonca aj mikrofón. Mikrofón? A celú jedáleň k dispozícii. A prezentovali sme to pod jedným veľkým krížom. Ale bol tam aj orgán a klavír. Samozrejme, že Andrej, hneď ako sme prišli, si musel za ten orgán sadnúť a chcel ho vyskúšať, ale sme ho včas zastavili. Tak vy ste si všimli, že oni si všetci myslia, že my budeme niečo tancovať, lebo my sme všetci tak rovnako oblečení, jak nejaký dipastel. Zdenko, ty máš prax s tým vyhadzovaním týchto paličiek, nie? Bože, to nehovor takto verejne. Ty si bola mažoretka? No jasné. Daj mi F a daj mi M. Daj mi K. Áno, máme hodinku čas, tak ideme do centra, hľadáme niečo, kde sa dá... Spoznávame aj kultúrnu. Brno, daj sem tú tvoju tvár. Áno? Áno, prosím. Prosím, už asi tušíš? Hľadáme centrum, podľa mňa sme už 4-krát prešli, ale Igor je stále... Podľa mňa to centrum ani nie. Nás tu atakuje Brnov notebook, lebo opäť sme nabalení pekne. Vyhoď ho z toho auta, pokojne, Igor. Nachádzame sa v centre Prešova, kde momentálne sú ako v každom meste vianočné trhy. Typické vianočná výzdoba, ne? No a Andrej sa tu chce strašne pofotiť s tučniakmi. Lebo takto vyplňame voľný čas. Chcel by vám ukázať, ako to funguje v ostatných mestách Slovenska na vianočných trhoch aj s krásnymi vianočnými výzdobami. Všetky tie oblečenia! Z Prešovského súkromného gymnázia, a kde nás obdarovali. Radka, ukáž, čo nám dali, prvá škola, čo nám niečo darovala. Dostali sme úplatok, aby sme všetkých študentov zobrali a sú to tieto chrumkavé medovničky. Najprv mi tie medovničky šli dávať mne, ale vravím, že tuto dodaj tieto pekné slečne, aspoň budeš šťastný z toho. A už ako je to dával, tak tam ešte stál. A vravím Zdenkovi, tak mu daj aspoň boštík na líce, tak mu dala, bol šťastný. No on na to čakal, preto to dala najskôr tebe. Dneska sme prednášali aj pred kostrou. Boli veľmi vďační, že sme prišli, lebo vraj tak s takýmito školami sa ešte nestretli s prezentovaním. Celú prezentáciu sme mali v angličtine, keď sme boli na bilingválnom gymnáziu. Hlavne ty, Andrej, hlavne ty. Sme strašne super pripravení, aj čo sa týka jazykových znalostí. Vieme jednoducho, o čom rozprávame. Igor musel robiť školenie, čo to je napríklad event, podobné veci. To je event, to není event. Teraz sa učíme, vidíš? No áno, áno. A road trip vám praje šťastná, veselé.